Predstavte si, že otvoríte okno a namiesto ruchu veľkomesta počujete šum lesa. Že vaše deti môžu behať bezpečne po tráve hneď vedľa domu. Že všetko potrebné máte po ruke a pritom bývate v pokojnom, zelenom prostredí. Znie to ako sen? Nie. To je realita dnešnej ponuky na Púpavovej ulici. Tento štvorizbový byt v zrekonštruovanom nízkopodlažnom dome vám ponúka to najlepšie z oboch svetov. Ste len 5 minút chôdze od električky a hlavnej tepny Karlovej Vsi, no zároveň priamo pri Líščom údolí plnom prechádzkových cestičiek a čarovných i hravých zákutí. Pritom školu, rozmanité obchody a služby, všetko máte v pešej dostupnosti. Byt na druhom nadzemnom podlaží vás očarí svojou dispozíciou. Vzdušná a svetlá obývačka prepojená s kuchyňou, špajza pre vaše zásoby a lóžia s úžasným výhľadom na zeleň. 3 spálne zaručia dostatok priestoru pre celú rodinu. Hoci je byt v pôvodnom stave, umiestnenie priečok ponúka množstvo možností na modernizáciu. A čo je najlepšie, môžete si k nemu dokúpiť aj garáž len minútu chôdze od vchodu. Vaša rodina si určite zaslúži bývať na mieste, ktoré má všetky predpoklady pre harmonický rodinný život. Zaujal vás tento zeleňou hýčkaný byt? Nečakajte a objednajte sa na obhliadku. Teším sa na vás.